Nymburská sportovní hala má za sebou druhé finále se zlatou tečkou pro Slovensko, tentokrát v soutěži dvojic. Pánové, jaké jsou vaše první pocity po finále? No, pocity sú super. Trénovali sme celý rok na to a výsledok sa dostavil. Ja som veľmi šťastný, som vedel, že to finále v dvojicách bude ťažké, čo sa aj potvrdilo. Musím povedať, že super nám pomohol najmä skazeným servisom. Ale som šťastný, vedel som, že to bude ťažký zápas. Poznáme sa s chlapcami, proti ktorým sme hrali, vedeli sme, že to je 50-50, rozhodu maličkosti. Dnes rozhodol ten pokazený servis ich častý. Vy jste titul mistrů světa získali už v loňském roce. Co bylo složitější, vyhrát ho poprvé nebo ho tady v České republice obhájit? Vždycky je ťažšie obhajoba a ešte natoľko v takomto prostredí, kde je plná hala vypredaná. Takže my si to chlapci všetci užívame a o to je to aj krajšie. No ja som veľmi šťastný, že sa to vyhralo. Je to môj druhý titul majstra sveta v dvojiciach. Dúfam, že to bude aj pokračovať naďalej. Moc krát děkujem a gratulujem. Dobrý.